akorde ku seba zachovám. Nekráčam v stopách, ktoré už niekto vychodil. Mám vlastnú víziu, pre ktorú som sa narodil. Žiadne lacné pózy, len čistá robota. Hudba je vášeň, sila, ale aj slabota. Tvoje prianie, moja výzva, stačí málo. A už vidíš, ako sa to celé premietať začalo. Tvoje prianie, môj flow, spolu to dáme vlastnou cestou. Máš v hlave koncept, čo hľadá svoju tvár. Povedz mi ho priamo, pridáme mu správny dar. Tak pokľudne mi napíš hoci aj koment. Vytvoríme diel plné silný moment. Práve na týchto výzvach mi najviac záleží. Poctivá tvorba, tá na kvalitu.